Určite na základe výsledku prvého polčasu musím povedať, že som spokojný, pretože by to vyznelo dosť zle nebyť spokojný v tejto fáze súťaže s 15-bodovým náskokom, ale treba jasne povedať, že prvý polčas sme trošku takticky nezvládli a dostať 37 bodov od Cegledu na domácej palubovke je veľmi nepríjemné a verím, že sa z toho poučíme. Zas na druhej strane treba povedať, že ten Cegled si tu prišiel užívať svoj postup a historický úspech svojho klubu a tým, že oni nemajú čo stratiť. Bolo to prvý polčas na nich fantasticky vidieť, že oni boli pri každej lopte o ten krok pred nami a proste nemali žiaden stres, kdežto s pribúdajúcimi minutami ten stres prechádzal na naše ruky, pretože viedli sme 17-9 a hneď na to sme prehrávali o 10 bodov a to by sa takému družstvu, akým sme a aké máme ambície, stávať nemalo. Čiže s tým prvým polčasom určite ten varovný prst je dvihnutý a my musíme byť veľmi mudrí a taktickí na palubovke Cegledu. Dovolím si tvrdiť, že sme videli naozaj ten basketbal v tých jeho najvyhranenejších podobách, ale tých najkrajších, pretože tie emócie raz boli hore, raz boli dole, preklapalo sa to zo strany na stranu a možno aj sa nám odhalilo, prečo sa vlastne Cegled ako družstvo, s ktorým málo kto teda rátal a už v tejto fáze súťaže skoro nik, dostal tak ďaleko. Jednoznačne oni sa chceli pobiť a my sme s tým mali obrovský problém. A to, že nám tekli nervy, pretože oni boli nepríjemní, tvrdí, chvíľkami taký, by som povedal, až trošku zakernučky, tak my sme sa s tým veľmi dlho vysporiadavali. A v druhom polčase už sme si dali aj milaktiky, už bolo trošku iskrenie a myslím si, že Vicky, ak by mala nožík, tak by tu, ani neviem, jak sa volá hračka, kto, lebo jej fauly dneska boli podľa mňa vražda na vraždu a to je na prokurátora, nie na vylúčenie. Takže z toho dôvodu jednoznačné poučenie. Tam bude ešte ťažšie, tam bude plná hala, tam sa nebudú pískať takéto fauliky a my budeme sa musieť vysporiadať s tým, že oni fakt nemajú čo stratiť. Už vo Francúzsku sme sa zahrali s ohňom, teraz je dokonca ten náskok o 3 body menší, než keď to porovnáme proti tomu prvému kolu s Charleville-Mézières a navyše tá pôda bude horúcejšia, myslím si. Ja myslím, že horúco bolo aj vo Francúzsku, pretože tých 2500 divákov tam veľmi tlačilo, hlavne v tých posledných 3 minútach domácich za tým postupom. A Cegled podľa mňa ožije, pretože ten 15-bodový náskok a ten koš, ktorá dala Kobolák tesne pred koncom, im dal nádej. A myslím si, že oni za tou nádejou pôjdu a my pôjdeme za tou našou. Snaď pôjdu s nami aj fanúšikovia, pretože organizuje sa výjazd do Cegledu, nie je to ďaleko 250 km. Môžeme povedať 4 hodinky autobusom a ten autobus je zatiaľ nenaplnený. Ja si myslím, že týmto sme pozvali ešte tých, ktorí váhali a myslím si, že tie emócie, ktoré tam majú možnosť zažiť, sa nikde v televízii či pri internete zažiť nedajú.